Ja som veľmi rád, že táto show sa mi spojila aj s kurzom angličtiny. Ale to je úžasné, že som sa už naučil pár slovíčok. A ja ju aj vyzývam, aby mi vysvetľovala kroky alebo techniku v angličtine. A ja väčšinou rozumiem, len potom, keď mám hovoriť, tak mne chýba ten practice, takže zaváham, ale ja toto beriem ďalšiu výzvu, že ja budem nielen vedieť tancovať, ale ešte aj hovoriť po anglicky. Naučíš, vidíš to? Anyway. Toto je najčastejšie slovíčko. Anyway. Oh yeah. Aké boli naše prvé témy? Oh my god. Alebo čo moje obľúbené? So cute. To je taký, že... Oh, so cute. Ale ja to tak nehovorím, poviem so cute, s takým entuziasmom. Vanda má strašne rada psov. A vždy, keď trénujeme, tak počas tanca sa otočí a urobí so cute. Takže čo sa deje? A za oknom je pes. Za oknom je pes. Za oknom zasalovej pes. Ale Vanda má naozaj úžasný vzťah zvieratom, čo aj ja, takže to si strašne sedíme.